Vítajte na Adamiho ulici v Karlovej Vsi. Dnes vám predstavíme priestranný trojizbový byt, ktorý ponúka skvelú kombináciu mestského bývania s množstvom zelene. Byt má viac než 70 metrov štvorcových a patrí k nemu aj praktická pivnica. Dispozícia zahŕňa 3 samostatné izby, rohovú kuchyňu, kúpeľňu so sprchovým kútom a WC. Nachádza sa na druhom poschodí 12-podlažného domu, pričom orientácia na dve svetové strany zabezpečuje dostatok prirodzeného svetla počas celého dňa. Karlova Ves je známa aj vďaka množstvu zelene v celom okolí, ako sú Malé Karpaty či nábrežie Dunaja, no zároveň ponúka aj kompletnú občiansku vybavenosť. Školy, obchody aj športoviska. Do centra Bratislavy sa dostanete rýchlo vďaka výbornej dostupnosti verejnej dopravy. Byt je v zachovalom pôvodnom stave, takže si ho môžete upraviť presne podľa svojich predstav. Ak vás zaujal, dohodnite si obhliadku ešte dnes.